4, 3, 2, 1. Nech sa páči, začiatok. 12. ročník súťaže o najlepšie batizovské pyrohy bol práve zahájený. Tak, presne o tom to je hlavne zábava. Všetci tu robíme preto, aby sme sa zabavili, aby sme spoločne strávili deň a naozaj vidieť, že tu každý má plné ruky práce. Takže sestry sú ďalším tradičným účastníkom. Tak hlavne treba sa dodržiavať tradícií, tradičného receptu, ktorý nás naučila naša mamka, ju naučila stará mama a my robíme presne tak, ako nás to naučili naši predkovia, teda moji rodičia. A je to hlavne dobrú plnku navariť, dobré zemiaky mať, dobre ich potom celé pyrohy omastiť a dať tam dobrý tvároch a samozrejme pažitku. To je všetko. A veľké množstvo lásky. Aha, toto. Všetko tu je zohraté tak, ako má byť. Takže držíme palce aj týmu sestry, naši folkloristi, opäť boli rozdelené, dievčatá makajú, Rado maká, my sme ho niekedy videli samozrejme. Si myslíš, že by malo byť tým, čo práve váš tým vyzdvihne? Tak náš tým určite vyzdvihne dobrá nálada, lebo ráno sme sa naladili a trošku Fernátu tomu určite pomôže. Takže to je naša tajná ingrediencia. Čo je napísané? Mercedes. Mercedes. Super, čiže držíme palce. Pýtaj sa aj na tajnú ingredienciu. No, tajná ingrediencia, výborne, to je presne mluvčí, takže mluvčí. Chcela som povedať, že láska, ale je to borovička. To je láska k borovičke. Aj borovička je láska, čiže aj to je jedna z možností. A sme tu pri Floriankách, teda našich hasičkách a týmu, ktorý zastupuje dobrovoľný hasičský zbor v Batizovciach. Čo je tou ingredienciou a čo je tou prísadou, ktorá vám dnes má vyhrať túto súťaž? Tak, chuť do práce a dobrá nálada. Tak to má byť presne. Ale máme tu teda nové družstvo, trošičku povedzte o vás, ako ste sa tu dali dokopy. No, dokopy sme sa dali 3 dní do balu. A rozhodli sme sa, že to ideme dnes vyhrať. Tak receptom je samozrejme najlepšia nálada na svete od samého rána. A potom to ide samé. Čo je vašim receptom na výhru? Čo je ten tajný ingredienciou? Láska a hlavne, aby všetkým chutilo. A ten vyhráva, u koho všetko sa prvý zje. Vy ste sa do toho dali, chlapci. Povedz mi, kto vás spolka ten recept na práve kvapivosť pyrohy? Nikto. Ale tešíme, čiže nemáme, ja si myslím, že to krátke. Ingredienciou je Hubert, ako pred 2 rokmi, tak aj teraz. Ako pred 2 rokmi, tak aj dnes Hubert. Ja si myslím, že ale pred 2 rokmi mali ste tiež druhý. Vždycky to bolo tak, že sme 4 alebo 4 vlastne. A každá mala svoju úlohu. Proste jedna škrabala zemiaky, jedna začala robiť cesto, niekto krajal slaninku. No ale myslím, že my sme tu od začiatku. Nie, no, najprv sme boli čerešničky. Náš prvý ročník ešte na teje na ihrisku. Áno. A potom už sme stále členmi a potom sme boli matri dlhé roky a sme matri. Zuzka, povedz nám, ako ty dnes súťažíš? Ja dneska varím pyrohy. Na rozdiel od ostatných desiatich ľudí. Čiže už je možnosť, kto má chuť, nech sa páči. Tu je možnosť už si prísť zakúpiť pyrohy, trošku sa najesť. Čiže prvá várka už je hotová. Matka,
ochutnávať. Keď som bola v Matizovcách na bále, tancovali so mnou všetky beťáre. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Ani sa mi tako dievča nepáči, čo sa za ním každý šuhaj pomláči. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Milá moja, rozmáriu sadzila, ráno večer polievať ju chodila. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Hore haj dolinu, sadzivila laliu a ja rozváriu. Trojočka. Ja myslím, že možno aj celkom také. Nadúpané čajočky. A druhé miesto získava družstvo klubu žien. Veľký potlesk! Sestry! Veľký potlesk ešte raz sestram. Blahoželáme k prvému miestu a držíme palce. Ďakujeme za účasť, držíme palce do ďalších ročníkov. Tu rozhodol jeden jediný hlas. 86 versus 85. A 86 hlasov získalo družstvo Klub dôchodcov Sosna, ktorým týmto blahoželáme. A v tých Matizovcách tu je dobre, tu rastú dievčatá v každom dome. A v tých Matizovcách tu je dobre, tu rastú dievčatá v každom dome. A ja jednu mám, čo k nej chodievam, za 4 necelé. Za 4 necelé vodné v noci, jako tá rybečka po úbočí. Za 4 necelé vodné v noci, jako